V Svetom písme je napísané, že Isus Hristos je Boh, Jahve, stvoriteľ neba a zeme. V roku 1969 vydali v Jugoslávii, v Zagrebe, po chorvátsky Bibliu, ktorá je zaujímavá práve tým, že v starom zákone sa v nej užíva meno Jahve. Všade tam, kde v originálnom hebrejskom texte je meno Božie IHVH, Jahve, alebo Adonaj, Pán. V Novom zákone už nemali odvahu dávať meno Jahve, pretože nepoznali tajomstvo biblických skratiek v originálnych manuskriptoch. V starom zákone Boha stvoriteľa neba a zeme svetopisec z Ducha Svätého nazýva IHVH, Jahve. A na mnohých iných miestach toho istého Boha IHVH nazýva Adonaj, čo znamená v preklade Pán. A keďže Jahve, to značí IHVH, tetragrama, je rovnocenné označenie Boha stvoriteľa v starom zákone ako Adonaj, tak jeho visti vo svojich prekladoch všetky miesta, kde je IHVH, prekladajú ako Jehova, a kde je Adonaj, prekladajú ako Jehova. Jahve je rovnocenné označenie Boha stvoriteľa v starom zákone ako Adonaj. Je to absolútne rovnocenný výraz. A keďže je to absolútne rovnocenný výraz, v gréckom preklade starého zákona, ktorý sa nazýva Septuaginta a ktorý je Bohom inšpirovaný, pretože ho Isus Hristos držal v rukách a povedal, že nebo a zem pominie skôr, ako by sa stratila jediná čiarka z tohto písma, v Septuaginte, čo je grécky preklad, nahrádzajú slovo IHVH, teda Jahve, ako aj rovnocenný výraz starého zákona Adonaj, nahrádzajú slovkom Kyrios, to značí v preklade Pán. To značí, jehovisti to zahnali do jedného extrému, všetko Adonaj aj IHVH prekladajú ako Jehova, a Septuaginta to zahnala do druhého extrému, že všetko, každé slovo IHVH ako aj Adonaj prekladajú Kyrios, to značí Pán. A Septuaginta má na to právo, lebo Židia nikdy Jahve nevyslovili, ale vždycky to nahradili slovom Adonaj, to značí Pán, v gréčine Kyrios. Avšak v Septuaginte, aby sa vyhli nedorozumeniu, že Pán môže byť aj v profánnom slova zmysle a Pán ako Jahve, stvoriteľ neba a zeme, tak stvoriteľa neba a zeme, slovo Kyrios, v manuskriptoch Septuaginty píšu v skratenine. Kyrios, prvé a posledné písmeno, KS. A o tom bol už jeden film urobený. A teraz bombastická vec, ktorú si neuvedomuje ani katolícka cirkev, ani heretici jehovisti, ani žiadne sektári, že Septuaginta je pojítkom medzi starým zákonom, napísaným z Božej inšpirácie hebrejsky, a pojítkom medzi novým zákonom, napísaným z Božej inšpirácie po grécky. Septuaginta je grécky preklad hebrejského originálu starého zákona, teda spája v sebe
hebrejčinu aj gréčtinu. A keďže Septuaginta, Boha Jahve, IHVH, aj toho istého Boha Adonai v starom zákone označuje spoločným slovom Kyrios v skratenine KS. A ešte raz opakujem, má na to právo, lebo Židia nikdy Jahve nevyslovili, ale vždycky to nahradili slovom Adonai, to značí pán, v gréčtine Kyrios. Septuaginta sa stala odrazovým mostíkom pri písaní Nového zákona. Nový zákon je napísaný po grécky, Septuaginta je preložený preklad z hebrejčiny do gréčtiny, všetci apoštoli, všetci evangelisti a Krista nevynímajúc užívali Septuagintu a zo Septuaginty aj všetky citácie starého zákona obsahuje nový zákon a práve preto, keďže v Septuaginte všetky slova IHVH, to značí Jahve, aj Adonai, značí pán, boli nahradené slovom Kyrios, to značí pán, ale v skratenine KS, takisto nový zákon Isusa Krista, ktorý je Boh Jahve Adonai, označuje slovom Kyrios v skratenine KS. A to vo všetkých gréckych manuskriptoch. A toto ignoruje katolická teológia, toto ignorujú všetci heretici a toto je živná pôda pre jehovistov, aby mohli vyhodiť Isusa Krista zo Svätej Trojice a tvrdiť, že nie je Boh. Pretože v Novom zákone, keď si zoberieme manuskripty grécke, ktoré mali východisko v Septuaginte, zistíme, že v gréckych manuskriptoch Nového zákona všade, kde je slovo Adonai, ale malo by byť slovo Adonai, alebo hebrejské IHVH, to značí Pán Jahve Boh, stvoriteľ neba a zeme, toto slovo sa nahrádza slovkom Kyrios, skratenie KS. A takto sa v Novom zákone označuje Isus Christos. To znamená, Isus Christos je Boh, stvoriteľ neba a zeme, Jahve Adonai. A ešte raz opakujem, pojitkom k tomuto, k rozuzleniu tohto problému je Septuaginta. Septuaginta označuje Boha Jahve slovom KS, Kyrios, Pán, a Isusa Krista, Boha Jahve, stvoriteľa neba a zeme, nový zákon v gréčtine je originálne napísaný, takisto označuje KS, Kyrios, Pán. Teda Isus Christos je Boh, Jahve, stvoriteľ neba a zeme. A toto, čo hovorím, nájdeme krásne v cyrilometodejskom staroslovanskom preklade, ktorý staroslovanský preklad starého aj nového zákona obsahuje všade Hospod, ale v skrátenine HD, kde starý zákon obsahuje Jahve alebo Adonai na označenie Boha Jahve a v novom zákone na označenie Boha Jahve Isusa Krista, ktorý je Hospod. Apostoli, keď verili v Isusa Krista, všade označujú a oslovujú Isusa Krista. Hospody, hospody, hospody. Ale v manuskriptoch bolo napísané HD. A v staroslovančina si to zachovala. Aj v staroslovanskom preklade súčasne užívanom sa všade vyskytuje HD. Teda záverečné zhrnutie. V staroslovanskom preklade Svätého písma, Nového i Starého zákona, všade, kde je HD, označuje Boha stvoriteľa Jahve, Adonai. A v gréckom texte Septuaginty, Starého zákona, aj v originálnom texte Nového zákona, ktorý bol napísaný po grécky, je všade KS, Kyrios, skratenina,
Boha Jahve Adonai. Keby toto, čo som teraz povedal v tomto filme, začala katolická cirkev verejne učiť a keby vydala text Starého a Nového zákona tak, že by zohľadňovala skratky v manuskriptoch gréckych aj staroslovanských, potom by jehovisti stratili živnú pôdu pod nohami a prestali by existovať, pretože by nemali argument, vymyslený argument, že Isus Christos nie je Boh. Pretože v Svetom písme je napísané, že Isus Christos je Boh. Jahve, stvoriteľ neba a zeme. Že Boh Otec je Jahve, Boh Syn, Isus Christos je Jahve, aj Boh Duch Svätý je Jahve. Jediný Boh, trojjediný Boh v troch osobách. Otec, Syn a Svätý Duch. Amen.